vám jazdilo dneska? No, ťažko, pomaly hlavne. Prečo? No, lebo bol taký mäkší sneh a my sme taká pomalá posadka, my sme na tradíciu skôr ako na rýchlosť. A včera večer ste jazdili? Áno, jazdili sme včera. Lepšie? No včera bolo strašne tvrdo, včera bolo hrozne tvrdo. Zamrznuté to bolo, aj úraz tu bol, tak sme radi, že sme to obišli bez zranení. Ako dlho sa venujete tejto zábave alebo športu? No, už 6. rok asi. 6. alebo 7. Čo vás na tom najviac baví? Tá atmosféra okolo. Ako sa vám išlo dneska? Už dobre, len už bola mäkšia trať, tak v rámci trati dobre. A včera večer ste sa zúčastnili tiež? Pravda. Včera to bolo lepšie, včera bola tvrdšia trať, ale rýchlosť bola celkom fajná. Včera bolo dobre. Ako dlho sa venujete jazde na krnačkách? 3 roky. Ja. A vy? Ja tento rok som začal. A čo sa vám na tom najviac páči? Adrenalína, tá príroda, tí ľudia, tá atmosféra, na to všetko. Jednoducho to je o zábave a nie o nejakých výťazcoch. Takže netrenujete nejako špeciálne? Nie, my keď máme voľnú čas, tak ideme. Vyzerá to na zaujímavý medzičas. Posádka je na zjazdovkou. Páni, pozor! Máme posádku. Potom to vyzerá na zaujímavý čas. 1:22:70. Minúta 22 sekúnd 70 stopí. Do druhej ručky siemka daj, do druhej. Ako sa vám išlo dneska? Bohovsky dobre, s veľkou ochranou zorných nebies. Sa díval šéf na mňa, tak sme museli ísť naplno. Boli ste aj včera večer? Boli sme, skoro sme vyhrali. Prečo skoro? No, lebo ešte boli pred nami, no, ale skoro sme už boli prví. Ako dlho sa venujete tejto zábave? Jo, to už otec chodil, keď hnoj vozil po záhrade. Potom som ja hnoj vozil a potom som zobral tohto, lebo ho prepustili zo služby. Tak už chodíme teraz. Pripravujete sa nejako špeciálne na preteky? Duševne, dievka moja. Duševne sa musíme veľmi. Fyzicky sme dobre stavaní, ale duševno je dôležitejšie. Posledné pomazania. Keď sme sa debatovali, ale vy ste hneď odišli z Jožovského. Organizovali sme druhý ročník tohto preteku. Je to taká nová tradícia tu v tejto oblasti, pretože viac menej to v tých predchádzajúcich rokoch to robila obec Pohronská Polhora v lokalite Polhory, no ale pri tých zlých snehových podmienkách
sa to presunulo viac menej do týchto vyšších polôch. No a večer bol ten šprint pri umelom osvetlení. Je to dosť také adrenalinové, mali sme tam trošku včera potiaže, bol tam ten úraz. Chlapi počítajú aj s tým, že sa možno niečo stane. Dneska to prebehlo hladko, mali sme 35 posádok, v podstate bolo tam asi 6 aj ženských družstiev, 2 zmiešané, no a v podstate mali sme aj hosti zo Švajčiarska, kde prišli 2 posádky. Čo všetko musia spĺňať jazdci na takých krnačkách? Musia byť odvážni, musia mať krňačky, ktoré sú vlastne predpisové, hej, to znamená, že nesmú byť podbité železom, musí to byť originál drevo, musia byť pre 2 jazdcov, no jazdec by mal dovršiť minimálne 15 rokov. Jednak penzión chata z Bojska a plus ski z Bojska sme sa spolu podielali ako na organizácii pretekov. Plánujete aj do budúcnosti organizovať tieto preteky opäť? Tak myslím si, že áno, že tá tradícia nejakým spôsobom sa postavila, hej, a pevne verím, že bude pokračovať aj do budúcnosti. Rady som poďakoval predovšetkým všetkým vám, ktorí ste sa zúčastnili a prišli podporiť naše podujatie. Nech sa ti daria veľa takýchto dobrých rozhovorov.